Modlitba za oslobodenie od zlého. V mene Ježiša Krista sa zriekam každej väzby s každým zlým duchom a každého zla. A ja prijímam Pána Ježiša Krista ako svojho Pána a Spasiteľa. V mene Pána Ježiša Krista, mocou jeho svätej krvi na príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie sa zriekam ducha nedôvery, ducha strachu, ducha smútku, ducha všetkých hriechov, hlavne ducha pýchy, ducha neodpustenia, ducha zanedbanej lásky, ducha všetkých zviazaností, ducha všetkých poranení a zranení, ducha všetkých prekliatí, zakliatí a pričleňovania temných duchov a zriekam sa každého zla. A ja prijímam Pána Ježiša Krista ako svojho Pána a Spasiteľa, ako svoju lásku, radosť, silu a ako svoje víťazstvo. V mene Pána Ježiša Krista, mocou jeho vzácnej krvi, mocou jeho umúčenia, smrti a z mŕtvych stalého Pána, ktorý sedí po pravici Otca, v mene Otca, Syna a Ducha Svätého, krstnou mocou, ktorá mi bola daná Pánom Ježišom Kristom a mocou jeho vzácnej krvi, zriekam sa všetkých síl zlého, ktoré mi chcú uškodiť a odmietam ich. Pane Ježišu Kriste, rozkáž satanovi a jeho zlým duchom, aby sa tebe podriadili a nikdy sa viac ku mne nevracali. Prosím ťa, Pane Ježišu Kriste, rozderuj svojimi nohami zlého i všetkých jeho pomocníkov a uvrhni ich do bezodnej priepasti. Vyznávam, som dieťa nebeského Otca. Som údom Kristovho tela a chrámom Ducha Svätého, povolaným k zmrtvých vstaniu. Bola som vykúpená vzácnou Kristovou krvou, aby som oslavovala Boha svojím telom. Preto nemá Satan právo ani žiadnu moc nado mnou, ani nad mojou rodinou, ani nad mojím domom, ani nad mojím rodom. Ja, moja rodina, môj dom a môj rod budeme slúžiť Pánovi. Nebeský Otče, prosím ťa o odpustenie všetkých mojich hriechov, mojich predkov, mojich rodičov a mojich príbuzných. Odpustenie všetkých hriechov mojich detí a mojich potomkov. Odovzdávam ti ich všetkých tebe, ukrižovanému Pánovi Ježišovi Kristovi. Prosím o odpustenie všetkých mojich hriechov a dávam si pevné
predsavzatie odpustiť všetkým tým, ktorí ma zranili a ublížili mi. Nech nás vzácna Kristova krv očistí od všetkých našich hriechov a oslobodí nás od pút neodpustenia, prekliatia, zakliatia a všetkého hriechu a všetkej zviazanosti so zlými duchmi, a to skrze nášho Pána Ježiša Krista. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.